Sziasztok, én Magyar Gergő vagyok, a Boldium kommunikációs igazgatója. A mai interjúnkhoz Szlovákiából látogattunk ki egy szeglemezes tetőszerkezet gyártó céghez, melynek tulajdonosával, Iván Julinekkel ülök le, és félig meddig szlovákul fogjátok hallani majd ezt az interjút, mivel ő szlovákul fog beszélni hozzátok, de majd gondosan fordítjuk mi azt. Iván, kérlek, egy pár mondatban mutatkozz be nekünk. Ďakujem pekne za slovo. Volám sa Ivan Julinek, som predsedom predstavenstva spoločnosti Sedir Konštrukcie akciová spoločnosť. Spoločnosť Sedir Konštrukcie sa zaoberá návrhom a výrobou drevených strešných konštrukcií pre strechy a stavby z dreva. Spoločnosť vznikla v roku 2018 a zaoberá sa svojou činnosťou s návrhom a výrobou až do dnes. Za svoje obdobie vyrobila viacej než 1000 strešných konštrukcií, ktoré úspešne zakrývajú strechy na slovenskom, maďarskom, českom, ale aj rakúskom trhu. Nagyon köszönjük. Akkor meg is kezdenék az első kérdéssel az interjút. Miért kulcsfontosságú a tetőszerkezet egy családi háznál? Strecha zakrýva nielen rodinný dom, ale zakrýva aj celkovú stavbu a je veľmi dôležité si uvedomiť veľmi podstatné faktory, ako je zaťaženie, čiže sneh a vietor, pre ktoré táto strešná konštrukcia musí byť prvotne navrhnutá a musí spĺňať jednotlivé požiadavky zaťaženia aj pre krytinu a podhľad. Jó, jöjjön a második kérdésünk. Mi a legnagyobb különbség a hagyományos ácsoltető és a szeglemezes rácsos tartó között? Táto konštrukcia, respektíve tento typ konštrukcie bol vyvinutý v rámci predchádzania alebo nejakým spôsobom obchádzania bežných chýb v realizácii alebo návrhu týchto strešných konštrukcií, nakoľko klasický krov sa skladá iba z návrhu projekcie a samotný dohľad výroby na to zabezpečujú len jednotliví tesári, kdežto väzníkový krov je nutné, aby sa navrhol v samotnej projekcii a realizoval vo výrobni, nad ktorým má každoročný dohľad certifikačný orgán. Na Slovensku je to tzv. Technický a skúšobný ústav stavebný, ktorý každý rok vydáva potvrdenie o danej výrobni, že je schopná vyrábať a má svoje, by som povedal, jednotlivé postavenie na slovenskom trhu. És az elhangzottak alapján merül fel a kérdés, hogy miért választják ma egyre többen ezt a megoldást? Prečo si to čoraz viac ľudí vyberá? Je to tiež jedna z dôležitých otázok a na ňu sa dá len odpovedať, že táto strešná konštrukcia je súčasne trendová, moderná a nejakým spôsobom urýchľuje aj výstavbu samotného rodinného domu. A technológia bemutatását tekintve, hogyan kell elképzelni egy szeglemezes rácsos tartót? Prehradové väzníky sa vyrábajú vo výrobni a jeden prehradový väzník sa v podstate skladá z drevených častí, zo styčníkových dosiek, ktoré majú prelisované hroty a pomocou špeciálneho zariadenia lisu sa do neho zatláčajú. És pontosan hogyan működnek ezek a szeglemezek? Tieto hroty styčníkových dosiek je nutné zatláčať do drevenej časti prehradového väzníka pomocou lisu, ktorý má minimálne tlak 40 tón, aby boli rovnomerne zaťažené a rovnomerne stlačené. Mióta használják ezt a technológiát a világban? Technológia spájania styčníkových dosiek vznikla na území Ameriky, respektíve Severnej Ameriky, kde bola prvotne vyvinutá pre výstavbu nie rodinných domov, ale vojenských objektov s veľkou početnosťou a jedným typom druhu. Kicsit leszűkítve az előző kérdést, Magyarországon mennyire elterjedt ez a technológia? V Európe, alebo respektíve na maďarskom trhu je rozšírená minimálne 15 rokov a možno aj viac, ale ako posledný rozvoj
tejto technológie zaznamenáme v poslednom 10-ročí tohto obdobia. És milyen épületeknél használják a leggyakrabban ezt a technológiát? Tieto technológie sa používajú najčastejšie pre rodinné domy, kde jej rôznorodosť je možné prestačiť rôzne typy stavieb a pôdorysov rodinných domov, ale takisto je to vhodné pre bytovú výstavbu a priemyselnú alebo speciálnu výstavbu, kde zastrešíme rôzne typy stavieb. És tervezés szempontjából hogyan indul egy projekt a gyártó szemszögéből? Proces navrhovania je nutné zahájiť tzv. Statickým návrhom, kde daný projektant, konštruktér dostane svoje vstupné údaje a na základe toho navrhuje konkrétny projekt tejto výroby. Milyen adatok szükségesek a tervezéshez? Rozmery budovy sú najpodstatnejšie, čiže pôdorys danej stavby, na ktorej je uložená strešná konštrukcia, tvar strechy, ktorú budeme na to klásť, nosné časti, či sú len obvodové, alebo nejaké podporné stredové, alebo či si je nutné vytvoriť tieto súčasti v strešnej konštrukcii, preklenutím, spájaním viacerých väzníkov, ktorým môžeme docieliť preklenutie viac rozpolného priestoru bez nejaké podpory a priestor nám zostane bezbariérový. Ez is kielégítő válasz volt. Hogyan történik a statikai méretezés? Statika, respektíve výpočet prebieha pomocou špeciálneho programu PAMIR, do ktorého konštruktér musí obsiahnuť všetky vstupné parametre, ako sú náhodilé zaťaženie, sneh, vietor, stále zaťaženie, krytina a podľad a špeciálne prídavné prvky, tzv. Bodové zaťaženia pre strešnú konštrukciu alebo pre podľad. Milyen szoftvereket használnak a tervezéshez? Tak ako som už spomenul, navrhuje sa táto strešná konštrukcia pomocou softvéru PAMIR a tento je vyvíjaný samotnou spoločnosťou Mytec, ktorá kladie neskutočné a veľké náklady na jeho vývoj, preto aby bol stále súčasťou trendu pre navrhovanie a vývoj týchto konštrukcií. És mennyi ideig tart a tervezés egy átlagos családi háznál? Rodinný dom v priemere niekoľko dní. Je to proces, ktorý treba uskutočniť zameraním, navrhovaním, samotnou výrobou. Volt lehetőségünk betekintést nyerni a gyártás folyamatába, de azért mégis hadd kérdezzem meg, hogy hogyan zajlik a gyártás az üzemben, milyen folyamatokon esik át egy ilyen tetőszerkezet? Vstupným materiálom pre výrobu drevených prehradových väzníkov je rezivo. Rezivo má označenie pevnostnej triedy C24, čiže je to smrekové rezivo 24 MPa v pohybe, ktoré musí spĺňať každý výrobca, ktorý tieto konštrukcie vyrába. Prvotnou, by som povedal, vstupnou bránou do výroby je uskladnenie na dvore, kde prichádza jednotlivé komponenty na kamióne, LKV a sa vyskladajú pomocou jednotlivých manipulačných zariadení tak, aby boli podložené a vyskladnené v rovine. Na základe týchto jednotlivých výrobných dokumentácií sa z rôznych šírok a rôznych výšok vyberajú jednotlivé prvky, ktoré prichádzajú prvotne na porez, čiže podľa návrhu, respektíve výrobnej dokumentácie sa urobí pílenie. Na základe pílenia sú jednotlivé komponenty označované do tvarov, z ktorých sa vyskladávajú jednotlivé prvky. Tieto prvky tvoria celkovú strešnú konštrukciu. Z týchto jednotlivých prvkov sa na lisovacom stolci vyskladávajú komponenty, ktoré majú spodný pás, horný pás, výstuhu tzv. Diagonály alebo zvislice. Do týchto jednotlivých úzlov stykov medzi diagonálami, horným a spodným pásom sa ukladajú styčníkové dosky s prelisovanými hrotmi, ktoré sa potom navzájom lisujú a
Z týchto komponentov je tvorená celková strešná konštrukcia. Jednotlivé komponenty z dielne vychádzajú na valcoch, ktoré nám pomáhajú pri manipulácii s touto konštrukciou k expedícii. Na základe jednotlivých prvkov sa do stojanu pomocou manipulačného zariadenia žeriavu ukladajú a stohujú do jednotlivých zväzkov. Tieto jednotlivé zväzky sa spáskujú a pomocou veľkého žeriavu sa odkladajú na jednotlivé miesta, kde sú potom následne expedované pomocou návesu alebo rôzneho iného transportného zariadenia. Hogyan kerülnek a szeglebezek a helyükre? Tak ako som už spomínal, jednotlivé prvky sa musia najprv z dreva vyskladať na lisovacom stolci, kde potom sú do toho tieto styčníkové dosky umiestnené. Každá strecha alebo strešná konštrukcia, ktorá je navrhnutá pomocou v našom prípade softvéru Pamir, dostáva jednotlivé umiestnenie styčníkových dosiek a drevených komponentov z návrhu jednotlivého konštruktéra. Styčníkové dosky sa umiestňujú do týchto jednotlivých stykových uzlov medzi spodný horný pás v styku s diagonálou alebo s dvislicou. Majú presne určené miesto, ktoré sa následne výrobnými pracovníkmi osádza, kde je daná presne jeho poloha vodorovná alebo zvislá a je určená od styku zo spodnej hrany alebo hornej hrany jednotlivých drevených komponentov. És a pontoság és minőség jegyében milyen minőségellenőrzés történik a gyártás során? Samozrejme, tento proces výroby je nutné aj kontrolovať a samotná tá jednotlivá kontrola prichádza už na vstupe od výroby, respektíve ešte pred výrobou, čiže kontroluje vedúci výroby vstupný materiál, rezivo. Na základe porezového plánu sa premeriavajú a jednotlivé drevené prírezy kontrolujú, z ktorých sa tieto všetky prvky vyskladávajú. Toto sa deje minimálne 8 krát počas pracovnej smeny jedného pilčíka. Následne premerané a vyhovujúce komponenty sa transportujú do lisovacej časti, kde sa z nich vyskladávajú jednotlivé dielce. Tento jednotlivý komponent sa na základe výrobného výkresu takisto premeriava, jeho výška, celková šírka, prípadne nejaký odskok, ktorý je stvárnený v jednotlivej dielenskej dokumentácii a takýto komponent je možné potom následne zalisovať. Po zalisovaní týchto jednotlivých styčníkových dosiek prebieha ešte fotografická kontrola vedúcim výroby na základe jednotlivých fotografií, ktoré pripravia pracovníci po expedícii tohto prvku z výrobnej haly. Ez elég precíznek hangzott. Mennyi idő alatt készül egy családi ház teljes tetőszerkezete? Tak pred samotnou, by som povedal, výrobou je nutné stanoviť proces predprípravy, čiže máme rezivo, ktoré nám chodí v jednotlivých balíkoch. Tieto balíky sú zabalené fóliou. Po ich, by som povedal, obnažení je nutné jednotlivé rezivo, ktoré je k sebe položené na sebe, preložiť tzv. Drevenou prekládkou, pomoci ktoré je nutné, aby zatiekol určitý impregnát proti drevokazným hubám a škodcom a hnilobe. Tieto prvky robia pracovníci pilčíci alebo pracovníci expedícií, ktorí jednotlivý balík rozbalia, preložia medzi to dané drevené prekládky, na to položia ďalší rad reziva, preložia ďalšie prekládky a takto pripravia pre impregnáciu tohto reziva. Samotné, by som povedal, po samotnom impregnovaní, ktoré prebieha v impregnačnom zariadení, sa nechá rezivo vyschnúť, tak, aby v podstate prichádzalo už do výroby suché, alebo respektíve vyschnuté. Následne prebieha pílenie, lisovanie a expedícia. Az előre legyártott tetőszerkezetek szállítása miképpen történik? Samotná, by som povedal, expedícia prichádza pomocou návesu alebo transportného zariadenia, ktoré je na to určené. Jednotlivé balíky sa pomocou zvislej polohy a transportu žeriavu
ktorý máme vo výrobni, nakladajú na náves alebo respektíve na ložnú plochu tohto transportného zariadenia a tým sa prepravujú na stavbu. Na samotnej stavbe prebieha, by som povedal, manipulácia pre montáž. Väčšinou to robíme so zariadením alebo s transportným zariadením, ktoré má v sebe už integrovanú hydraulickú rupu z dôvodu toho, že je to, by som povedal, skrátenie nákladov pre toho zákazníka a celkový proces montáže jednoduchší, keď máme to zariadenie už na transportnom zariadení nainštalované a takto začína, by som povedal, proces montáže pre jednotlivé stavby alebo komponenty, ktoré sú tým podstatné. Mennyi idő alatt kerül fel egy családi ház tetőszerkezete? Obvyklý rodinný dom do 200 m2 je možné zrealizovať za 1,5 až 2 dni. És milyen gépekre van szükség ennek a szereléséhez? Na montáž je potrebné bežné tesárske zariadenie, alebo respektíve náradie, ktoré spočíva v kladive, motorovej píle, sade nejakých kľúčov, sekery, klincovačky a veľmi podstatné je k tomu manipulačné zariadenie, ako je buď hydraulická ruka, alebo autožeriav. És mennyire bonyolult egy ilyen tetőszerkezet szerelése a kivitelező számára? Montáž priehradových väzníkov je značne uľahčená tým, že je to prefabrikovaný segment alebo prefabrikovaná zostava, ktorá viac jak v polovici je vyrobená v dielni a samotná montáž prebieha už len na základe montážneho výkresu alebo zostavy, ktorá je nakreslená pomocou konštruktéra a jednotlivé dielce treba na jednotlivé miesta po rozmeraní presne osadiť a zavetriť. Na základe takto zmontovanej konštrukcie je možné jednotlivú konštrukciu ukotviť tak, aby bola v podstate plne funkčná voči saniu vetra alebo zaťaženiu voči krytine. És mi történne, hogyha valamilyen kivitelezési hiba folytán a falazat nem lenne pontos? V prípade nejakých takýchto, by som povedal, diskrepancií alebo tolerančných nezvod je nutné tieto veci konzultovať s projektantom a na základe toho určiť možné technologické postupy, ktoré nebudú brániť v tej montáži. Práve preto my chodíme tieto jednotlivé konštrukcie zameriavať, aby sme predošli takýmto nezhodám voči projektu, lebo tento jednotlivý súlad je nutné už pred jednotlivou výrobou navrhnúť tak, aby bol v podstate vyhovujúci pre montážnikov a jednotlivé stvárenie tejto konštrukcie na mieste. Akkor most nézzünk egy általános összehasonlítást. Miben jobb a szeglemezes tető egy hagyományos ácsolt tetőnél? Tak, ako som už spomínal, naša spoločnosť, alebo respektíve každý výrobca prieradových väzníkov musí mať nad sebou určitý dohľad. Na Slovensku je to tzv. Technický a skúšobný ústav stavebný, ktorý určuje jednotlivú zhodu medzi návrhom a samotnou výrobou týchto jednotlivých komponentov, tak, aby bola dodržaná litera normy voči návrhu týchto strešných konštrukcií. V prípade, že sa tam použije iný materiál, iné styčníkové dosky alebo veci nevhodné voči norme, nie je garantovaná únosnosť a tvarovosť týchto konštrukcií na stavbe voči zaťaženiu voči klimatickým podmienkám. Toto oproti klasickému krovu je úplne niekde v inej dimenzii technického stvárnenia, technického návrhu, kdežto pri klasickom krove sa dodá na stavbu len rezivo, ktoré nie je garantované nejakým výrobcom, či je jeho z drevených strešných priehradových väzníkov je nutné, aby toto rezivo bolo garantované jednotlivým dodávateľom pevnostnej triede C24. És mennyivel gyorsabb a kivitelezés egy ilyen szeglemezes tetőszerkezetnél? Zoberme si napríklad rodinný dom o rozlohe 200 m2, ktorý pri prehradových väzníkov dokážeme zrealizovať za 1,5, maximálne 2 dní v rôznej zložitosti. Pri klasickom krove to trvá aspoň týždeň.
Valamennyire meg lett már válaszolva a kérdés, de azért feltenném újra, hogy pontosabb-e a gyári gyártás? Tak dôležitosť na kvalitu alebo na presnosť jednotlivých komponentov nám hovorí aj certifikačný orgán, na základe ktorého je nutné dodržiavať a premeriavať tieto jednotlivé komponenty tak, aby bola presnosť tejto výroby dodržaná a stvárnená. És mennyire helytálló az a kijelentés, hogy kevesebb faanyagot használ? Pri návrhu alebo pri realizácii drevených priehradových väzníkov využívame tzv. Vzduch. Hej? Čiže čím je tá konštrukcia objemnejšia z hľadiska objemu vzduchu, tým je, by som povedal, viac vzdušnejšia a tým menej dreva do ňoho ide. Čím tá konštrukcia je plyčia, o to viac dreva do toho ide. Je to úplne iná technológia výroby, kde sa nedá porovnávať klasický krov voči tejto konštrukcii, ale je pravdou, že tam ide menej dreva. És ár szempontjából mennyire kiszámítható ez a technológia? Cena je možná, alebo cenu je možné stanoviť len na základe, by som povedal, realizačného projektu alebo celkového prepočtu pomocou tohto softvéru, v našom prípade Pamir, do ktorého sa namodeluje jednotlivá konštrukcia, zaťaží sa všetkými parametrami a stanoví sa počet jednotlivých prvkov, ktoré sa skladajú z dreva, z oceľových komponentov, zo zavetrenia, kotviacich prvkov a možností dopravného zariadenia k mieste stavby. Na základe tohto sa dá určiť jednotlivá cena pre samotný projekt. Mivel erről beszélgettük az interjú előtt, de azért feltenném a nézők kedvéért a kérdést, hogy mennyire tartós egy ilyen szerkezet? Životnosť, alebo stanovenie by som povedal, životnosti tejto konštrukcie je otázkou toho, ako sa ten človek alebo jednotlivý užívateľ o tú konštrukciu bude do budúcna starať. Čiže jednotlivý by som povedal, alebo jednoduchý príklad by som uviedol, že koľko vzduchu do tej konštrukcie pustíte, toľko sa vám tá konštrukcia aj do budúcna odňačí svojou pevnosťou a životnosťou. Drevo je, by som povedal, prírodný materiál, ktorý si vyžaduje, aby bol v suchom prostredí a nebol vystavovaný žiadnemu, by som povedal, zvýšenému zaťaženiu voči vode. Takto my v podstate aj túto konštrukciu ošetrujeme voči drevokazným hubám a pliesňam, ktoré sa moria pre tzv. Tretiu triedu ohrozenia, čiastočne vystavené poveternostným podmienkam, čiže v podstate keď tá konštrukcia sa vyrobí, je expedovaná z otvoreného priestoru našej výrobne, prichádza na stavbu, kde môže prísť zaťaženie atmosférickou vodou, čo je dážď, čo je sneh, čo je kombinácia, by som povedal, nejakého pevného skupenstva, ako sú krúpy alebo niečo podobné. A tým pádom je tá konštrukcia čiastočne vystavená by som povedal, takémuto zaťaženiu. V prípade, že tomuto dôjde, netreba sa vôbec obávať. Táto konštrukcia je na to navrhnutá, tento impregnát, ktorým to v podstate vo výrobni impregnujeme, moríme, je na to odolný a nevymývateľný z tejto povrchovej časti dreva. Životnosť tejto konštrukcie je minimálne daná návrhom náhodilého zaťaženia, stáleho zaťaženia pre oblasť, kde bola táto konštrukcia navrhnutá, a v prípade radikálnej nezmeny týchto zaťažovacích parametrov má tá konštrukcia neobmedzenú dlhú životnosť. És ez a tetőszerkezet hogyan viseli a hóterhelést? Tehát, hogy a laikus is megértse, hogy négyzetméterre számolnak egy bizonyos súlyt? Áno, sneh je veľmi podstatný faktor k návrhu tejto strešnej konštrukcie. Na základe, by som povedal, eurokódu, keď sa nám trošku zmenili jednotlivé časti a jednotlivý návrh tejto konštrukcie, je už len nie, by som povedal, tzv. Snehové pásma, ale sú jednotlivé snehové zóny, ktoré sa určujú na základe nadmorskej výšky a konkrétnej
polohy stavby, či je to v strede obce, okrajová časť obce, alebo nejaká časť niekde špeciálne exponovaná, to je pre sneh. Veľmi podstatný faktor, okrem snehu, je dneska ešte aj vietor, ktorý nám robí, by som povedal, možno väčšiu časť zaťaženia z hľadiska vplyvu na návrh tejto budovy, kde je to veľmi, veľmi podstatné, akej oblasti je tá budova takisto umiestnená, akú má výšku, aký parameter, by som povedal, sklonu alebo možnosti zábrany z okolia vie tento vietor zachytiť, lebo dneska v podstate sa používa veľké množstvo strešných krytín, ktoré sú buď podporujúce zaťaženie voči saniu, alebo sú nadľahčované týmto. Jedná sa hlavne o plechové krytiny, ktoré je nutné chrániť voči takémuto saniu vetrom. És ha már terhelésről van szó, ugye a hó terhelésnél egy bizonyos súlytöbblettel kell megküzdeni a tetőszerkezetnek, de mi a helyzet a szélterheléssel? Tak ako som už uviedol, sneh v dnešnej podobe už nie je až taký fenomén, alebo nie je taký podstatný, ako je vietor. Vietor nám robí čoraz väčšie, by som povedal, starosti a je oveľa horší na predpokladanie, ako je sneh, lebo sneh je možné určiť na základe určitého výpočtu, akú má hodnotu a stanoviť jeho, by som povedal, presné parametre, kdežto pre vietor stanovujeme základný parameter 25 metrov za sekundu, čo je zhruba 90 km za hodinu v rýchlosti kvôli návrhu. Tento návrh je štandardný, stanovený normou a je garantovaný pre navrhovanie všetkých strešných konštrukcií. Na základe, by som povedal, umiestnenia typológie stavby, či je to, by som mal, v horskej oblasti alebo v oblasti trošku niekde vyššie nad hranicou mora, je nutné sa zaoberať aj touto oblasťou alebo touto časťou, napríklad od špeciálneho hydrometeorologického úradu, kde si treba zobrať jednotlivé parametre, ktorými potom treba uvažovať v návrhu tejto strešnej konštrukcii. Nézzük akkor egy összehasonlítást. Miért választanak sokan inkább magas tetőt a lapos tető helyett? Tak ako som uviedol, že pre strešnú konštrukciu je veľmi podstatný priestor, čiže vzduch. Či je táto konštrukcia šikmá alebo plochá, závisí od toho, že aký architektonický návrh je pre ňu navrhnutý. Ktorú strešnú konštrukciu by sme si vybrali? Tak na maďarskom trhu odjak živa bola strecha šikmá a viac ako 30 stupňov. Myslím si, že pre maďarský trh sme nikdy v živote nevyrobili sklon strechy menší ako je 30 stupňov, alebo veľmi málo sa pamätám na to, že by to bolo menej. Čím tá, by som povedal, strecha je šikmejšia, o to viac tá voda alebo všetky poveternostné podmienky z nej dokážu zísť bezpečnejšie do odtokových žlabov alebo do záležitostí, ktoré sú na to určené. Čím tá strecha je plokšia, každý jeden výrobca má tzv. Určité bezpečnostné hranice, pod ktoré môže ísť, ale táto jednotlivá vrstva strešnej krytiny alebo strešných vrstiev musí spĺňať určité požiadavky na svoju tesnosť a na základe toho musí byť navrhnutá. Pre zaťaženie strešnej konštrukcie, či je plochá alebo šikmá, je to takzvané bezproblémové, nakoľko je nutné dodržať určité parametre návrhu stáleho a náhodilého zaťaženia, s tým, že pri odsklonu 25 stupňov sa už potom táto hodnota stáleho zaťaženia interpoluje až do hodnoty 60 stupňov, kde sa potom ten sneh z tej by som povedal, jednotlivej plochy už počíta trošku inak ako pri bežných nižších sklonoch, ale čím viac je tá strecha alebo strešná konštrukcia plytšia, je nutné si uvedomiť hlavne tento parameter, že ho treba navrhnúť na veľmi dobrú hydroizolačnú tesnosť buď strešného podstrešia alebo celkovej strešnej krytiny. És karbantartás szempontjából mi a különbség a két szerkezettípus között?
Z hľadiska údržby tejto strešnej konštrukcie my odporúčame, alebo máme vydaný tzv. Manuál na údržbu a samotnú ochranu tejto strešnej konštrukcie. Veľmi podstatným parametrom je, aby do podstrešia strešnej konštrukcie bol privedený vzduch a bola prevetraná medzi tepelnou izoláciou a strešnou vrstvou, čiže podstrešnou fóliou, aby sa nevytváralo vnútri strešnej konštrukcii neprirodzené prostredie, ktoré príroda, alebo respektíve ktoré je vonkajším prostredím dané. Hej. Čiže čím viac vzduchu do tej strešnej konštrukcie pustíte, tým tá konštrukcia bude, by som povedal, odolnejšia, stabilnejšia a trvácnejšia pre užívanie jednotlivého užívateľa. Samozrejme, minimálne jedenkrát ročne je nutné, aby zákazník alebo osoba, ktorá prevádzkuje túto budovu, obhliadla jednotlivé prvky z interiéru, ale pekne znútra strešnej konštrukcie, a samozrejme aj z exteriéru, kde je pokrytá nejakou strešnou krytinou, tak aby bolo zamedzené neprirodzenému prísunu najmä vody, čím by sa znížila pevnosť tejto jednotlivej konstrukcie. És igaz, hogy nem lehet padlásteret használni a szeglemezes rácsos tartónál? Drevené priehradové väzníky je možné využívať aj pre samotný návrh konštrukcie typického podkrovia, kde väčšinou nerobíme samotný návrh len v súčinnosti drevenej konštrukcie, ale v súčinnosti aj so stropnou konštrukciou. Veľmi časté sú otázky ohľadom prasklín alebo porúch, ktoré s tým akože vznikajú. Áno, je to prirodzená vlastnosť reziva, že dosychá alebo nejakým spôsobom sa tvárni svojim, by som povedal, zapracovaním v mieste osadenia. Toto je väčšinou otázkou na klasické strešné konštrukcie, stropné dosky alebo respektíve kombináciu krovu s touto, by som povedal, stropnou doskou z dreva, kde je veľmi podstatné, aby sa do strešnej konštrukcie alebo do nosných konštrukcií zapracovalo rezivo len s určitou vlhkosťou. Tak ako my máme stanovené, by som povedal, normou alebo certifikačným orgánom, že môžeme zapracovávať len rezivo s vlhkosťou do 18 stupňov, respektíve do 18%, aby som bol úplne presný, tak je nutné, aby rezivo, ktoré sa zapracováva pri klasickom kroje, splňajú určité nejaké požiadavky a toto vo väčšine prípadov nebýva dodržané a preto tieto jednotlivé poruchy bývajú v mieste stavby pozorované alebo samotným užívateľom zvyčajne objavené a z tohto zvykajú jednotlivé stavené poruchy, že väčšinou technologický proces a technológia vyhotovenia nesplňa všetky požiadavky, ktoré mali by byť na začiatku dané a určené. El is érkeztünk közben az utolsó kérdésünkhöz, ami egy kicsit nyitottabb, viszont az záró kérdésünk, hogy mi az a 3 ok, amiért érdemes ezt a technológiát választani? Aké sú hlavné dôvody? No, dnešný svet je trošku uponáhlaný, tak takisto aj samotná výroba, alebo respektíve realizácia stavby má svoju nejakú ekonomiku. Z hľadiska realizácie domu pre bývanie sa dneska strašne uprednostnil, alebo je veľmi populárny typ bungalov. Z hľadiska tejto technológie možno stanoviť jeho uloženie strešnej konštrukcie len na obvodové nosné múry, kde máme absolútne voľnú dispozíciu z hľadiska, by som povedal, stvárnenia jednotlivých veľkostí miestností alebo priestoru, ktorý aj počas životnosti tohto samotného užívania domu je možné meniť. Napriek tomu, keď si zoberieme, že by sme tento dom alebo objekt zastrešili klasickým krovom a použili napríklad montovaný strop, ktorý je nutné, aby boli v mieste pôdorysu ešte aj vnútorné nosné steny, tam tento jednotlivý efekt, ktorý pri prehradových väzníkoch, kde nám vzniká absolútne voľný priestor, nevieme zrealizovať.
Prehradový väzník, si treba uvedomiť, je produkt, ktorý sa ukladá na dva nosné body, čiže vieme s ním preklenúť až priestor do 30 metrov bez samotnej podpory a vieme vytvoriť stvárnenie rôzneho tvaru, či to je sedlový tvar, valbový tvar, oblúkový alebo kombinácia týchto jednotlivých tvarov, ktoré dneska architekti strašne preferujú a vidia svoje, by som povedal, dočinenia svojho návrhu a jednotlivého, by som povedal, tvaru, tak, aby vedeli byť, by som povedal, stvárnenie ich myšlienky aj pre budúcnosť. Prehradový väzník má svoje využitie hlavne, by som povedal, v návrhu jednoduchého tvaru, vo veľkej početnosti a hlavne využiteľnosti nielen pre zastrešenie vonkajšie, ale aj pre využitie vnútorného priestoru, kde sa môže zákazník realizovať rôznym typom odkladacieho priestoru, miestnosti, ktorá sa tam vie dovnútra integrovať a vie sa čiastočne využiť aj jeho by som povedal, podkrovná časť pre, by som povedal, úžitkové vlastnosti. Záverom by som povedal len toľko, že kto si prehradový väzník nevyskúšal, tak by som ho rád na to nejakým spôsobom pozval, na túto scénu stavebného trhu a nech sa páči, nech si zistí, že kde sú jeho možnosti a kde sú jeho, by som povedal, rozmanitosti, ale hlavne pri návrhu je podstatné uvažovať s týmto tvarom alebo jednotlivou dispozíciou alebo jednotlivým využitím, tak, aby vedel jeho, by som povedal, komfort do budúcna spĺňať a vedel byť s tým uspokojený. Köszönöm a slovo. Iván, nagyon szépen köszönjük ezt a rengeteg hasznos információt, melyeket nem sokáig is megtudtatok, hogy mik voltak pontosak. Köszönjük, hogy láthattuk a gyártási folyamatokat, és hogyha nektek viszont kérésetek van, vagy csak további hasznos információkkal szeretnétek jutni, akkor kövessetek be minket social media felületeinken, írjatok nekünk kommentben. Sziasztok!